Dnes večer bude večerno aj v Severnej Kalifornii. Zajtra sa môžete tešiť na poriadny dážď. Aká je predpoveď? A kurva nemôže televízor pozerať. Človek sa snaží, ale kde? Už sa ozvala Chelsea? Kdeže si takou svinou, to sa nedá. Tá kurva špinavá čierna. Myslíš, že by bola? Kurva. Vzdocha vyjebaná! Číli šla pre peniaze! Číli šla, keď najviac jebe. Ty si bol od prírody slobodný duch. Kurva špinavá. A vidíš, že mi je na piču? Ani nemusíš. Hovoril si, že sa staneš lepší. Boha! Suchý kokot. Neexistuje. V zdravom vzťahu ťa partner musí akceptovať takého, aký si. Tak to neexistuje, aby mala hinto rozum. Špina. Primitívska prašiva. Ja viem. Svinia! To iste je. Ty odo mňa ujdeš? Ty kurva! Nevieme, či ti uteká. Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Kurviacka skurva vyjebaná svina. Kurvená kuplerajská vyjebaná. Čo hintá kurva dokáže človekom spraviť. Charlie? Ježiš, čo je? Ty debil čierny! No dobre, tak... Čo keby si ty zostal tu a ja pôjdem do tvojej izby? Čo je jebnutý? Dobre. Máš spodný diel pyžama však? Jebať! A ako veľmi si opitý? Obe otázky boli práve zodpovedané.